Čaute ľudia, máme na tý a vítajte pri mojom ďalšom videjku. Toto videjko je taká informačka, vlastne ktorej vám poviem, že sa zmením kanál. Nebude to tento kanál, bude to zase iný, a to preto, lebo prvý kanál, to je Natália Belaniová, bola na mobile, to mi vôbec nevyhovovalo, neviem. A teraz to je na tablete, ani to mi moc nevyhovuje a teraz si mením na počítač. Takže teraz vlastne zakladám si účet na počítači, ešte neviem, ako sa bude volať, všetko vám poviem v úplne poslednom videjku, toto je predposledné na tomto channeli. Takže na to som vám rýchlo tak chcela povedať. A dúfam, že ste to pochopili. Dúfam, že som to dobre vysvetlila, že nekončím úplne navždy, len proste, že si stiahujem akýby kanál, že nebude to na tablete, ale bude to na počítači, bude sa nejak volať, ale proste tieto isté videjka budú to tiež natáčané takouto kvalitou. Bude to aj lepšou na foťáku, aj takto, takže nebojte sa, len mením si kanál a takto. Takže úplne poslednom videjku vám rýchlo poviem, ako sa ten kanál bude volať. Dúfam, že to ešte raz hovorím, že dúfam, že ste to pochopili. A dúfam, že som to dobre vysvetlila, ešte raz to hovorím, neviem prečo všetko dvakrát dokonca je jedno. Takže ak sa vám videjko páčilo, hoďte like, komentujte, odoberajte. No už odoberajte, nemusíte, len ten druhý kanál odoberajte, ešte neviem ako sa volá, ešte raz to hovorím, som taká blbá. Dobre, takže čau.